Exkluzívne vám ponúkame na predaj jedinečný rodinný dom prerobený na 4 samostatné apartmány. Ideálny na podnikanie v oblasti krátkodobého prenájmu alebo ako viacgeneračné bývanie s ďalším stavebným pozemkom 638 m². Nehnuteľnosť sa nachádza v tichej lokalite Banskej Štiavnice s výbornou dostupnosťou do centra mesta. Veľkosť pozemku je 1289 m². Stavebný pozemok 638 m² s inžinierskými sieťami a príjazdovou cestou. Stav domu. Kompletná rekonštrukcia, ktorá prebehla v rokoch 2018 až 2022. Výhodou je parkovanie na dvore pre 6 aut plus 3x garáž a elektrická brána na diaľkové ovládanie. Terasa 63 m² je orientovaná na južnú stranu. Apartmán číslo 1 má rozlohu 28,97 m², nachádza sa ako prvý s prístupom na terasu a aj priamo zo záhrady. Je vhodný pre 1 až 2 osoby. Apartmán číslo 2 má rozlohu 42,34 m². Vhodný je pre 3 až 4 osoby a disponuje prístupom na terasu. Apartmán číslo 3 má rozlohu 63,4 m² a tiež vstup z terasy. Je vhodný pre 5 až 6 osôb. Apartmán číslo 4 má rozlohu 96,38 m². Nachádza sa na prízemí so vstupom do záhrady. Na prízemí sa nachádza funkčná práčovňa s dresom, práčkou a sušičkou, kúpeľňa so sprchovým kútom a WC a 2 skladové miestnosti s regálom. Technická miestnosť poskytuje kompletne prerobené kúrenie, plynový kondenzačný kotol, boiler napojený na fotovoltaické panely plus napájanie v prípade výpadku elektriny na externý zdroj. Každý byt má vlastný elektromer. Okolie domu tvorí záhrada s ovocnými stromami a presklenou garážou pre karaván alebo ako dielňa a skladový priestor, vonkajší krb, 2x oblúková pivnica na ovocie a zeleninu pod zemou, chlievy pre sliepky a zajace, samostatne stojaca garáž s možnosťou prerobenia aj na letnú kuchyňu. Dom sa nachádza vo vyhľadávanej časti mesta Povrazník, kde je kompletná občianska vybavenosť a všetko do maximálne 15 minút na pešo. Nachádza sa len pár minút chôdze od zábavného centra pre deti Hoplandia. V okolí domu je množstvo zelene a veľa možností na krátke prechádzky. Ak máte záujem o ďalšie informácie alebo osobnú obhliadku, neváhajte ma kontaktovať.